Boliarov, Kecerovce a Bačkovík sú v suchu doslova. Požiar medzi Boliarovom a Bačkovíkom na poli. Turizmus na Slovensku. V Boliarove, Bačkovíku a v Kecerovciach neišla voda. V noci z pondelka na útorok v obci Kecerovce, Boliarov a Bačkovík prestala fungovať voda. Podľa našich informácií mala zhorieť ponorka a kábel na elektrínu do čerpadiel. Podľa miestnych občanov sa voda ešte nezapla, u niektorých nefunguje už tretí deň a u niektorých len druhý deň. Tieto 2 dni museli občania, ktorí nie sú pripojení na studňu, šetriť vodou a vodu jednoducho kupovať v obchodoch. Ak by vám ale stále voda nefungovala a ste z týchto obcí, neváhajte nás kontaktovať na e-mail reportujem@misiakmedia.eu. Pre Misiak Media Michal Forgáč. Turizmus na Slovensku je veľmi bohatý, viacej už naša redaktorka Majka v reportáži. Leto je tradične obdobím, keď sa turistické centrá zaplňajú návštevníkmi. Ľudia vyrážajú na dovolenky, spoznávajú nové miesta a čoraz častejšie cestujú aj po Slovensku. Domácich aj zahraničných návštevníkov lákajú najmä Tatry, historické mestá, hrady, zámky, ale aj jazerá, kúpaliská či cyklotrasy. Cestovný ruch pritom zohráva dôležitú úlohu v ekonomike mnohých regiónov. Turisti využívajú ubytovanie, reštaurácie, dopravu, atrakcie a služby. Peniaze, ktoré počas dovoleniek minú, sa tak dostávajú k miestnym podnikateľom a pomáhajú vytvárať pracovné miesta. Najväčší nápor však prichádza počas letnej sezóny. Obľúbené destinácie môžu byť v najvyťaženejších dňoch doslova preplnené. S tým súvisí aj premávka, nedostatok parkovacích miest či dlhšie čakacie doby pri turistických atrakciách. Rastúca návštevnosť zároveň predstavuje záťaž pre životné prostredie. Väčší počet ľudí znamená viac odpadu, vyššiu spotrebu vody a energie a väčší tlak na prírodu. Problémom môže byť aj pohyb turistov mimo vyznačených chodníkov, najmä v chránených oblastiach. Pre turistické regióny preto nie je jednoduchou otázkou iba to, ako prilákať čo najviac návštevníkov, dôležité je aj to, ako ich počet zvládnuť a ako zabezpečiť, aby cestovný ruch nepoškodzoval miesta, ktoré sú jeho hlavnou atrakciou. Turizmus prináša Slovensku množstvo príležitostí, pomáha regiónom, podporuje podnikanie a umožňuje ľuďom spoznávať krásy krajiny. Výzvou však zostáva nájsť rovnováhu medzi rastúcim počtom turistov a ochranou prírody. Ak sa to podarí, slovenské turistické destinácie môžu zostať aktívne nielen počas jednej sezóny, ale aj pre ďalšie generácie. Bol požiar poľa na ceste medzi Boliarovom a Bačkovíkom. Práve tu sa mal včera vyskytnúť požiar, pohltil skoro celé pole a neskoro večer mal byť nahlásený požiar stromov. Od 6.8. je vo všetkých obciach v Košici okolí vrátane Boliarova vyhlásený čas zvýšeného nebezpečenstva pre vznik požiarov. Nariadilo tak okresné riaditeľstvo hasičského a záchranného zboru Košice okolie. Je možné, že obyvatelia sú ohrození týmito požiarmi, alebo že ich bude viac? Dobrovoľný hasič Ďoďo povedal, že možno áno. Keďže išlo o požiar poľa medzi Boliarovom a Bačkovíkom, pri silnejšom vetre a rýchlom šírení požiaru by sa situácia mohla skomplikovať a požiar by sa mohol priblížiť k zastávanej časti obce. V tomto prípade sa ho však podarilo dostať pod kontrolu a nedošlo k tomu, aby boli obce priamo ohrozené. Hasiči kvôli suchu vyzývajú občanov k maximálnej ostržitosti. Pre Misiak Media Michal Forgáč.